Červeno jablčko v obločku mám. Červeno jablčko v obločku mám. Koho rada vidím, koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. God morning, Čerchová! Dnes sa vám hlásim poprvýkrát. Moje meno je DJ Hrajný. Budem sa starať o vaše zadky, aby sa vám lepšie kopali hriadky. Pokojnú atmosféru Terchovej narušil náš rebel z ľudu, ktorý si plnil životný moderátorský sen a zároveň potíšku zapaľoval ohníky slobody v srdciach poddaných. Svojím historicky prvým živým vysielaním. Oh yeah!